Dobrý večer, vítajte pri sledovaní aktualít televízie Košice. Dnes víkend priniesol aj tieto témy. Rezidenti opäť zúria, na ich miestach môžu parkovať aj návštevníci. Nový asfalt pribudol medzi Opátkou a Zlatníkom na dvoch 170-metrových úsekoch. Víťazné ťaženie Good Angels na medzinárodnej scéne. Rezidenti pozor, od štvrtka totiž začalo platiť všeobecne záväzné nariadenie mesta Košice o dočasnom parkovaní motorových vozidiel. V praxi to znamená, že aj keď platíte za rezidentskú kartu, na vašom parkovacom mieste môže stať ktokoľvek. Toto všeobecne záväzné nariadenie umožňuje parkovanie návštev aj na parkovacích miestach určených predovšetkým pre vozidlá s rezidentskou parkovacou kartou. Celkový môj názor na ten systém parkovania je taký, že proste je to všetko len nie pre výhoda pre vodičov, len pre tých, ktorí chcú vyberať peniaze. Jednoznačne správne je, že aj tie miesta pre rezidentov, že sa využijú aj mimo nich, lenže potom je tá otázka, že na čo ten rezident platí, keď príde v čase, keď pustia tam aj iných, nebude mať miesto. Takže je to také na hlavu. V čase od 7:30 ráno do 4:00 po obede tak bude môcť ktokoľvek parkovať na rezidentských miestach. Návštevnícke parkovanie je obmedzené na maximálnu dobu 4 hodiny denne, a to každý deň v roku. 60-minútový parkovací lístok stojí 50 centov. Zakúpite si ho iba prostredníctvom SMS-ky alebo aplikácie Cvak. Takýto elektronický lístok platí len pre návštevnícke parkovanie v rezidentských lokalitách 1 až 10. Na túto úpravu pravidiel parkovania firma EEI v najbližších dňoch upozorní i osadením dodatkových tabuľ dopravného značenia. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Lesnú cestu medzi Opátkou a Zlatníkom sprístupnil Košický samosprávny kraj pre vodičov ako obchádzku, keďže nemôžu jazdiť cez most nad Ružínom. Odmek v posledných dňoch však spôsobil, že bola táto cesta rozbahnená a pre osobné autá neprejazdná. Dnes tu už vodiči prejdú po asfaltovej ceste. V najproblematickejších úsekoch včera cestári na lesnej ceste medzi Opátkou a Zlatníkom položili asfalt. Dnes sme sa boli pozrieť, ako obchádzka vyzerá. Správa ciest Košického samosprávneho kraja naviezla niekoľko tisíc tón hrubého a jemnejšieho kameniva. Bol zhutnený a na dvoch úsekoch v tých najvýraznejších stúpaniach bola položená aj asfaltová vrstva. Asfalt položili cestári na dvoch úsekoch. Každý z nich je dlhý 170 metrov. S prácami sa podľa počasia bude pokračovať aj v ďalších jarných týždňoch a mesiacoch, ak si to vyžiada stav tejto cesty. Lesná cesta je určená len pre vozidlá do 2 tón. Podľa Zuzany Bobríkovej bude táto obchádzka za krátky čas v tom istom stave, ak po nej budú jazdiť nákladné autá. Dodala, že správa ciest Košického samosprávneho kraja bude robiť ďalšie opatrenia na odhalenie vodičov, ktorí obmedzenia nerešpektujú. Matej Šulc a Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes. Poslanec Rastislav Trnka na Facebooku informoval o tom, že predseda KSK Zdenko Trebuľa odmietol návrh zvolať zastupiteľstvo v postihnutej oblasti za mostom Ružín. Preto vyzýva občanov, aby prišli svoju nespokojnosť prejaviť na pondelkové zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja priamo do Košíc. Dodal, že bude žiadať, aby mohol každý, kto príde osobne vystúpiť vo verejnej diskusii. Fašiangy sú obdobím od troch kráľov do Popolcovej stredy. Pre kresťanov sa potom začína 40-dňový pôst, ktorý trvá až do Veľkého piatku. Tradičným jedlom tohto obdobia sú klobásky alebo sladké fánky, šišky a pankúšky. Práve na ne každoročne lákajú pankúškové fašiangy na plesoch. Sladké pankúšky s džemom rozvoniavali takmer z každého stánku. Receptov na ich prípravu je množstvo. Každá gazdina má svoju vlastnú tajnú ingredienciu. No kvôli tomu, že sú to pampuškové hody, tak ponúkame pampušky, ktoré sú robené podľa školských noriem, ale zároveň sú vylepšené našim receptom ako školským a je tam láska našich kuchárov, ktoré do toho vložili. Čiže dúfam, že budú také chutné ako minulého roku. Okrem sladkých jedál mohli návštevníci ochutnať aj klobásky, jaternice a ďalšie zabíjačkové špeciality. Veľmi sa nám tu páči, nakoľko sme v Krompách a v Plesi, aj tu toto prostredie veľmi dobre poznám od mladosti, takže nemôžeme na to zabudnúť a stále, keď sme doma, nemáme nejaké povinnosti, stále prídeme
Veľmi sa nám to páči tu. Pankuškové fašiangy sú jedným z podujatí Terra Incognita, ktoré pripravuje Košický samosprávny kraj. Je to jediné podujatie zo zostavy top podujatí programu Terra Incognita, ktoré je zimným podujatím. Práve toto podujatie je determinované a určené miestom, kde sa odohráva celé toto podujatie, tieto pankuškové fašiangy, táto atmosféra týchto fašiangov, ľudovej tradície. A hlavne treba povedať, že vlastne je to podujatie, ktoré prepája šport s kultúrou a s gastronómiou. Medzi zahraničnými návštevami, ktoré prišli do Krompach navariť, bola aj delegácia z maďarskej Bekešskej Čaby. Hlavnejšia vec, že by ste mali veľmi dobrú papriku, aj sladkú, aj štipľavú. Potom k tomu my dáme sol, korenie, cesnak a pomiešame tu to meso. Pankuškové fašiangy budú pokračovať aj zajtra vystúpeniami folklórnych súborov a programu končí pochovávanie basy, ktoré symbolizuje koniec fašiangového obdobia zábavy a nástup pôstu. Matej Šulc a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes. 6 reklamných plôch na budove bytového podniku mesta Košice umiestnili nelegálne. Potvrdila to štátna stavebná inšpekcia. Bytovému podniku tak stavebný úrad vyrúbil pokutu 250 eur za každý billboard, spolu teda 1500 eur. Bytový podnik má možnosť voči rozhodnutiu sa odvolať. V minulosti argumentoval tým, že nešlo o reklamy pre cudzie subjekty a umiestnením billboardov sa zlepšil vzhľad budov. Vandali na terase poškodzujú venčoviská. Ešte koncom minulého roka mestská časť obnovila, oplotila a doplnila cvičiace prvky pre psov na niekoľkých venčoviskách. V posledných dňoch však boli na viacerých poškodené pletivá, zámky a hracie prvky. V prípade, že budete svedkom takéhoto vandalizmu alebo nájdete ďalšie poškodenia, hlásiť to môžete na miestnom úrade. Jarné prázdniny sa dnes začali pre deti na západnom Slovensku. Pokračovať budú na strednom a najneskôr sa ich dočkáme na východe. Oficiálne trvajú od 6. do 10. marca. Vďaka víkendom si však deti užijú až 9 dní voľna. Ak pre nich ešte nemáte program, využiť môžete ponuku jarných prímestských táborov. Prihlásiť by ste svoje ratolesti mali čo najskôr. Informácie nájdete na stránkach mestských častí a centier voľného času. Viete si predstaviť, že by ste pili z pohára vyrobeného z kravských rohov? V minulosti bolo využívanie rohoviny na výrobu nádob či šperkov samozrejmosťou. Dnes ju nahradili modernejšie materiály. Ústredie ľudovej umeleckej výroby sa snaží o zachovávanie tradícií a takmer zabudnuté remeslá ukazuje aj širokej verejnosti. Zabudnutému pastierskému remeslu rohovinárstvu sa venuje aj lektor Úľuvu Ľudovít Cehelský. Tento materiál si podľa jeho zástancov môžeme predstaviť všade tam, kde teraz nájdeme plast. Na spracovanie výrobkov sa používa rohovina z rôznych druhov zvierat. Využívali sa predovšetkým rohy z ovedzieho dobytka, ale používali sa aj rohy z iných zvierat. Ale väčšinou ten hovädzí dobytok bol taký, že predsa len ten roh sa dal pekne rozčleniť. Jedna časť sa používala na gombíky napríklad, druhá časť sa používala na poháre alebo na solničky, tá tretia časť sa používala napríklad na doplnok. Práca s rohovinou si vyžaduje trpezlivosť a silu. Počas dlhavého procesu sa rohovina varí, zahrieva, tvaruje brúsy a leští. Tento prírodný materiál často využívali aj naši predkovia, pričom prvé zmienky o ňom pochádzajú až z Islandu. Nájsť sa dá v odvetviach práce v podobe ihiel a nožov, v stravovaní ako rukovete príborov či v oblasti krásy vo forme hrebeňov a ozdobných hrebienkov. Výraznú skupinu tvoria aj hudobné nástroje ako gajdy, gajdice alebo píšťalky. Michaela Valiková, Televízia Košice dnes. Basketbalistky Good Angels Košice potvrdili úlohu favorita aj v štvrťfinálovej odvete Európskeho pohára FIBA. Na palubovke maďarského Ceglédu zvíťazili 77-70 a dostali sa medzi 4 najlepšie družstva súťaže, ktoré doplní kvarteto z Európskej ligy.
Hráčky Good Angels si pred týždňom na domácej palubovke vypracovali 15-bodový náskok. Napriek tomu proti Ceglédu nezačali najlepšie. Zápas určite nebyl jednoduchý, bylo to hodne nervózní z obou stranek. Říkám, my sme dlouho sa nemohli trefiť do koše. Spousta chyb na začátku, takže nervozita. Bolo to tak, videli sme to opäť na začiatku zápasu, keď bola tá nervozita. Prehrávali sme o 7 bodov, ale myslím, že v tomto zápase sme tú nervozitu rýchlo otriasli. Košičanky vyhrali druhú časť Rio 15 bodov a hoci Cegled po prestávke zaznamenal 6-bodovú šnúru, zvrat v zápase to neprinieslo. Good Angels napokon zvíťazil nad maďarským družstvom 77-70. Všetka čest ku týmu z Maďarska, ako hrou sa predviedol a ako ďaleko to dotiahol v takej úzkej rotácii v malom meste. Hrali taký iný basketbal, ako možno sme zvyknutí na tom európskom fóre a bolo to fakt náročné, ale ja som veľmi rád, že sme to zvládli s dvoma víťazstvami. Slovenský majster očakával na maďarskej palubovke i v hľadisku búrlivú atmosféru, akú fanúšikovia na oboch stranách tak dôležitých stretnutiach vedia vytvoriť. Zas takový peklo to nebolo, bolo to príjemné, tí fanúšci sa tam zase trošku špičkovali, takže to bolo fajn. Zverenky Petra Jankoviča spoznajú svojho súpera až v závere budúceho týždňa, keďže zostávajúce euroligové stretnutia sú na programe v stredu a štvrtok. Ideme sa za svojím cieľom, ktorý sme čiastočne naplnili a ja dúfam, že nikto z nás sa teraz nejako neuspokojí s tým, že sme si splnili cieľ, ale už to iba dohráme, ale budeme sa snažiť ísť čo najďalej a urobíme preto maximum, aby sme postupili, aj keď ťažko teraz povedať, lebo nevieme, koho dostaneme. Bude to ešte veľmi ťažké. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Takto to vyzeralo presne pred rokom na Kuzmányho ulici. Slnečné lúče, spev vtákov a zelenajúca sa tráva pripomínajú skôr jar. Dnes to však na rovnakom mieste vyzeralo úplne inak. Zima stále vládne nielen na Kuzmányho ulici, ale na celom území mesta. Celý deň bolo zamračené, snehové prehánky vystriedal dážď. Teplota sa pohybovala okolo 1 stupňa Celzia. V noci sa ochladí na minus 5 až minus 3 stupne. Zajtra môžeme očakávať polooblačné počasie a teploty od 3 do 5 stupňov Celzia. Biopredpoveď bude na dvojke, čo je slabá až mierna záťaž. Ak ešte nemáte program na zajtra a neviete, čo s voľným dňom, lyžiarske strediská stále hlásia veľmi dobré podmienky. 55 cm snehu majú Kavečany a Jahodná hlásia až 70 cm snehu. Z dnešného počasia a aktuálit je to všetko. Aktuálne informácie z mesta však prinesieme v rovnakom čase aj zajtra. Príjemný večer, dovidenia.